kámo. Ale Ja čo neviem, s tým, čo ja máš. nechápem. Vyber Akože si, s čím? proti Tak- komu chceš ísť, chápeš? Tak Ja neviem, Kico či z Ipsen ku rozprávam mne. naopak, ale... Kico je z Ipsen ku mne. Junior, nepoukuj. Kico z Ipsen ku mne, poďte. Čo ti drbe? Ale ja ti neravím, že ber si koho chceš, ti ravím, že je to Jaj, supera. tak místo juniora nechcem. Veď ja neviem, čo mi vy hovoríte, kurva. Koho chceš proti sebe, To je aby čo místo bol juniora. najvidelo. Jaj, tak kočkný knife. No tak poď kurva junior, kde si pičí? Kde je senior? Kurva, žije? No poď už do CT, do piče, dokedy tu budem, do zajtra. Ja nie, daj. Tak poď tu niekto, No poď. no poď do piči, kde ti napáram brucho. Napáram brucho. Napáram ti brúško. Čo povedal? No poď, to čo reštartuješ už? Hrajme. Reštartuj to už. Do piče, Nerob. kokot, proste toto je v piči. Javel ide? Ten tu nie. Kde si piči? Tu si. Počkaj, pomaly. Nebol som mu dve hlavy, kurva. Nie! Vyberaj! Ja neviem, ten Zivsen bol. Po piče, Kico, poď ku tej. Ja som bral Kica. Do piče, nebral si, vypadni kokot, ak ideš kokotiny robiť. Ja neviem, berem hento, KB, karpatské No. brandy, poď. Hadové nohy Berma. Moje jméno je tvořen Komerčná banka účet 22. Senzo, bereš Senzo. Koho? Poď. A počkaj, však, jak sme? Daxer je kokot. Tak v týme potrebujeme, poď Daxer. OK, bracho. Ahoj, Daxer. Javel, ty po CT a ešte berem dole, poď. Dole? No to je on ide CT. Furt si v Rakúsku, ty kokot? Čo? Ty si furt v Rakúsku. Teraz som prišiel. Kde som ja? Poďme, vyberaj, Robíš poď a ku mne. Aha, som bral CT. No, vybavené. Čo ti jebe? No poďte, ideme na to, piče. Ja Daj to je vidličky a poďme. No pusti to, chalani, ideme na to, piče ako. Pusti to rýchlejšie. Boli mne bríško, pomoc. Karpatské brandy. Ty asi honilové na obličky, není dobré, no. Já teď dostanu půlmetrovou host. Kico, ty čo tam rozumieš do piče? Ty si čo, nejaký prokurátor, či kurva čo? Ježiši. Boha, pomeď do divu, Pomeď na to, do jedného, piče, poď. aha. Pozri do no, piče. pičen. Pozri sa, kurva, veď sa do ní nebojme ísť. Pekne. Aha. Druhého jebnem, počkaj. Čuraj. Po Mi piče, čočovacol. on ma ujebal. Do piče! Má hit, To jebe, easy. Tak tenhle ten má hit na Senior, je to 100% tvoje. junior. Junior, nebež do piči, nebež. Junior neumí knife, takže... To čo skúšaš, Junior? Yes, stay. User left your channel. Switched. User joined your channel. User joined your Čaute, channel. User chalani. joined your channel. Do prdele. User joined your channel. To bude šupenka, no. To je koniec. Hráme? Čo hra? Ten zober bombu. Poďme na to do piče. Idem vám rozbiť sandál, že hráme už živý zápas. Pre na Twitchi pretáčam. Není kompet, to je iba Gater. Gater. Dávaš taktiky, Toč dávaj. demo, kokotár. Oni chcú, aby točili demo. Demo chcú točiť. Taktika, Senzo, poď. Aká? Jaj, no tak dvaja tam, traja tam a ideme vyrať kolo. Čo viac mám tomu povedať? Do piče. Díky. Sorry, Do prdele. Braško, ty si Braško, sorry. Jebem kokot. Tu niečo hádžu po nás do... Aha, ten sa vyca... No a sme odkiaľ? v piči. Dostal ketchup na strede. Ťahá banán, dvaja ťahajú banán. Dobre. Kico, poď kurva. Neboj sa, to je výpočet. Hej, 18 HP. No ste v piči. Prešiel som cez barák, ten je čistý, ale som na Ačku na ponte. Kico. Na falošnej, na bočnej. Kico. Vo veľkom pieske. Zivsen do piči, cheater. Do baráku ti ide.
No, ani mne, ani nie. To videl. Ja ho taky. Oh, A oni jak mne taky, bracho. opatrnejší, tie kurvy sú preafinovaní sú. Sme rafinovaní. Tam Poďte deko do piče a ideme vyhrať. Jaké deko tebe drbe? No, Digo Vesta. Diego Kevlar sa to preklade. Odkiaľ máš Deke. na Galil? Poďte, jdem bomby, pecky. Ja dám cecku, bombu, pecku. Přes barák, hej, poté do No baráku. pus ma. Čo Ty robíš? zmrdel. Kurva, hviezdička, nejeb ma, som kapitán tohto týmu a môžem ťa hoci kedy kiknúť. Je prvý, mám bombu. Čo si, piči, nie? Poďte. Čo ti jebe? Mid, Bežte. Čo ti jebe, dal som mu kill. Dal som mu kill. Bongo. Dobre, nech si to užijú. A sen máš frag ako jediný. Kamo kokos, idem jak píla. A ty kupuješ, tak kúpme, no čo? Keď si blázen, chalam, blázen je. Počkaj. Ideme banán skúsiť? Aj, to piče. Tam by som nešiel. Niečo by som skúsil, niečo vyhrať. Kokoti rašujú na banán, flashujem. Nevidím. On vidí proste, do piče, on vidí. On proste videl, kurva, nie? Dvaja rebra. Kde je ten kokot? Poďte náčko, dvaja tu padli. O. Kde je náčko? Ešte v dome, na červenej. V dome? Na červenej už je. To ti jebe. Dal hity nejaké. Na môj zapaty. Kde je? Tu je. Hovorím červená. Tu? Oni ma nepočujú, keď hovorím. Na banáne. Jeden. Počujú ma, keď hovorím. Ja To v kine, neverím. Senzo. Tam máš drop? Neverím, že to bude, ale ja hľadám neho. Počkaj, do piču. Kde je Tabu! drop? Kde je drop? Zapate zaha. Tam bude enemy. Kámo, skoro Hovorím, som že bude mal... do stien narážať, ja som to hovoril. A čo som mal urobiť, do piče? Zabíte. Ale ja som nie kurva nejaký screen. Deko. To nie je nejaký seminárec. Som to seminoval. Aj. Fú, ty kokot? Čo má na to drbe? To si za nemohol spraviť, ty blázen jeden, chceš ma zabiť. Hráča týmu s jedným fragom. Oho! Ho, ty drbe. Ty kokot, hrám lepšie ako normálne. Prísam To bohačku. doplaču. Doplaču ti a čo môj, čo sa deje? To hraj. Aha, skoro som na ďalší frag. Minus dom. Keď budeš pointovať. Ticho, tu CT. Knižnici je. Počkaj. Aaaa! Kde je? Knižnica. Kde je? Knižnica? Kokot sprostý, aha. Nie! Á! Kokot. Mám 3 fragy, som najlepší. Počkaj. Ty si kus piče. Prima. Keď sa ma vždy zachráni, on je moja láska. Ty si moja láska nemšovská. Že vraj nemšovský chalani sú legendy. Ty som Hej? si legenda. Ver. To tu flash junior, ty si pekne jebnutý, počúvaj ma. Čo sa furhitujete, čo má to drbe? Lebo junior je jebnutý, no, čo ti poviem. Som hore. Junior je jebnutý a hitneš mňa, ty kokot. Čo som? Junior je jebnutý a ty hitneš mňa, ty kokot. Jaj! Kokot. Padol do piče. To asi nie je Braško. Oho! Neviem. Kde je last? Na bečku. Idem ho rozjebať. Pantanáč. Kde je? Ale. To si postral. Ticho, Pane, ja porozjebával neviem, kde je chlapci. plant, kde je plant? Nedodrbte to, hej, ide cez CT. Hej, CT 100%?
To tak rýchlo? Čo robíš? Nenarážať. Rýchlo už vedia, nenarážam. Už nie je ticho. Pš, pš, pš. Robím hluk. Nebude knižnica. Hej, sejuje. To je To bude pekné. USPčko asi. Nie, veď mal M4. To a? To čo je? Veď M4 mal. Ale tak musím ho trochu pojebať, ne? Tvoju matku, kde kúpi, čo si, tvoju matku sejvoval ti, joj do piče, joj. Teraz ich rozpičím. Nevidím. Nie, flash. Čo idete? Ku Bčku. No, to si dojebal Daxier, ty zapatec. User joined your channel. User left your channel. Niekto to leftol. Ticho. Piča v baraku, je tam aj drop. To do leftol od nás. Prečo z marihuany leftol? To on nepôjde. AB. Niečo sa stalo. Niečo sa stalo, brachu. Skoro som ho zabil. Mal Je som drop. to vyhrať. To je tvoje kolo, jak to nedáš, jak se lama. Čaká mi to. To nedá. Oho! Ty kokot. Ja si na hovno plantol, čo? Fest. Defuzuje na tvrdo. Neojebávaj ho chudáka chalana. Zmetený je. Oh! Ja Čo čo ti tiebe, drbe? do videa! Ja mám 140 ping a ja neviem, jak som dal hlavu. Hoď mi prosím ťa dropák. Mám jdeme kápu. Tu som, hoď mi drop. Počkajte chvíľu. Ico, hoď mi drop. Tak kokot, aj drop mi nehodí. Máme vraj chvíľu, počkaj. Hodím oni, hej. Ico, hoď mi drop. Ico, hoď mi drop. Ico, hoď mi drop. Čo? Hoď mi drop. Tebe drbe na hlavu. Dík, bráško. Kde sú? Tomu poslednému som čo dal, však ja neviem, že má hlavu. Tak ale ma... Ja flashujem červenú, hej? Flashujem červenú. Vy plantujete na A, aby ste dobre kári. Na flashnej. Pod kinem. Kde? Pod kinem. Plantoval som. Kde je plant? Pod Aha, zapatý je. Ten A, kto to je? Ajaj. Tomáš Tatar poslal odkaz pre Slovákov. Držte sa a kurva bojujte. To je kokot. To ti je. Strašný. Ale kopaj. Ja som s tým diglom dám najviac fragov. S tým diglom ja som boh. Som boh. Celkom lato nám dávajú. Ježiš, je tam. Tam. Na banáne. Napravo, na banáne, napravo, napravo. Ticho. Kokoti. Dva sú tam. Oni sú ako jebnutí, ale... OK. To si robíš. Ty kokos. Ten A, to do je ty kokot, mi povedz. Neviem. Teraz sme aj handrové babiky do piče. Dajte Tak hraj. drop, chalani. Nemám. Dajte mi drop. Do piče. Tu máš bombu, kurva. Jaj, počkaj, to som ti No, napíčal. to si strč do piče, ja chcem drop. Ty jak rozprávaš ako buzeran do piče? Veď ja som teplý. Neviem, do piče. A to odkedy? No. To si odkedy teplý?
kedy teplý mi povedz. Ale Čau, počkaj. Ja som hneď tu. čo ti drbe? Dobre, ešte jednu kôňu do piče. Mám AKčku s 30 nábojmi. Jak môže vidieť? Ja toto nepochopím. Tak vás tam porešili. Idem, nazdar hoši. User disconnected from your channel.